Priatelia, stojíme tu s veľkými basketiakmi z Osenca. Je to vlastne taký dobrý, správny koktejl medzi základnou školou na Tajovského ulici a na Mlynskej v Senci. Decka, vám sa podarila perfektná vec, skončili ste na vynikajúcom druhom mieste. Prezraď mi, vedúci, ty držíš ten pohár, ako keby si sa s ním narodil. Budeš z neho aj piť čajík? Nie. Nie, čiže bude len tak vystavený akože úspech. Áno. Akým spôsobom by si zhodnotil pôsobenie vášho tímu? Si spokojný so svojimi spoluhráčmi? Áno. Áno, aj s dievčatami? Baby boli tiež v pohode? Áno. Áno. A čo ešte iné vieš okrem áno? Áno. Výborne, priatelia, opäť čo sa všetko nedozvieme. Aké iné športy máš rád ešte okrem basketbalu? Futbal. Takže ty budeš druhý Marek Hamšík? Nie. A koho máš najradšej s futbalistou? Hamšika. No tak výborne, tak to sme sa práve dozvedeli. Budete jedného dňa, chcete byť jedného dňa takíže reprezentanti Slovenska v basketbale napríklad? Áno. Áno, takže vy vlastne dáte, ako sa povie, na športovú mapu mesto Senec ako basketbalová liaheň, hej? Hej. Senec!